Takto bol Karol Duchoň a pesnička v slovenských dolinách. Jeho štúdiový dvojhlas teraz nahradia dve spevácké osobnosti. Berco Balog a Marcel Palonder. Orchester Gustava Broma diriguje Vlado Valovič. Ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa včie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka lúča zvoní na jarné zvonce občích stát. Je to kraj, kde ráno vstávaš skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vľúdne ako prúdy riek. Myslím, že reakcia divákov dala jasne najavo, že váš výber piesne Karola Duchoňa v slovenských dolinách bol správny. Povedzte nám prosím, prečo ste si vybrali práve túto pieseň a za akým pocitom ste ju interpretovali? Tak ten nápad prišiel z mojej hlavy a v podstate tá pieseň je strašne krásna, strašne romantická, aj ten text je nádherný, takže vlastne nedalo sa to nijak ináč spraviť, ako pozvať si k tomu môjho partnera, kamaráta a naspievať to spolu, pretože myslím si, že aj keby sme to robili samostatne, aj ja alebo Berco, tak by to nebolo. Bolo by to asi trošku drzé, takže takto som si pomohol. A Berco Balog, aby nemlčal, čo povedal na túto ponuku? Tak ja som bol rád a zároveň sme teda spolu pristupovali k tejto piesni s veľkým rešpektom, pretože ja a myslím si, že Marcel mi dal za pravdu, Karol Duchoň bol podľa mňa jeden z najlepších slovenských spevákov a fakt pristupovali sme s veľkým rešpektom k tejto pesničke a sme sa pripravovali na ňu s veľkým rešpektom. Myslím, že sa vám to podarilo. Berco Balog a Marcel Palonder.